Ahoj, ahoj. Vítajte na mojom kanáli, milí farmári. Zahrajeme si Farm Simulator 22, mapu Vysnice. Zatiaľ, čo nám pomocník robí žatvu, ja som chytil pluh, hovorím o trošku. Tu pluhom prejdem, tak keď si myslím, ja mám radšej, keď to prejdem rovno z... Pardon. Tu rovno prejdem ináč, ale tak. Tak trošku máme takú zmenu. Pravda, že máme takýto maličký pluh. Viem, že by sa mal otáčať. Viem si pri takomto malom pluhu. Človek by sa dosť silne narobil. Že mali by ste ho pravidelne točiť, no ja to nerobím teraz. Aj takto ešte prejdem s tým, s tými motičkami, sa dá to prejsť. Povedzme si pravdu, na toto pole, veľké pole, tento pluh malý, sa tu s ním nabeha, ale aspoň trošku nech si ukážeme z toho plnohospodárčiny. Viem, že to bude mať za chvíľočku aj hotové pomocník.
čo tam robí ten pomocník. Ale ja ho... No, dokončil. Dobre. Som ho chcel stopnúť, že ho stopnem. Užijeme si aspoň trošku práce s tým pluhom. Sa nepovie, že sme za farmárov len žatva ide dole a koniec duchu. Najmeme si na to pracovníka. Tak. A on nám to začne robiť. To nám odbehol s pluhom. Môžeme sa to vysypať. Vlečky. Vlečky som tu tak nechal. Tam do nej vysypalo. Čo ostane, osúknem do sýpky, presýpem. Viem, že všetko vlezie do vlečky. No, tak. Nevyšlo mi to. A ideme teda do... A to si dáme do... Tak, poučili sme sa, že... Tou stranou sa nám neoplatí ísť. Tam by sme sa nedostali. V šírke. Vidíte, to je to krásne široké. Na to. Človek to vrúči viac, kadeľ má ísť. Tak. Máme sýpku. Máme sa toto do sýpky. Tak. Dávame to do sýpky. Našej. Tak. Točíme sa naspäť, vrátime sa na pôvodné miesto, no vidíte, toto je krásny prechod len ja. Utlachtím sa mi trochu najťažšiu trasu. Celý ja. Ja pozriem si, koľko je otvorov. Nevadí. Človek sa učí. Pomocný nám zatiaľ robí